helikoptera, hodíme helikoptere benzín, tu máš letecký benzín. Vstup na most nebezpečí. Pekné, pekné, pekné. Ahojte, čaute, pri sledovaní ďalšieho krásneho motovlogu, vitajte. Zdravím cyklistov, ahojte. Čaute. Dneska sa pôjdem troška pomotať po záhorí, ale uvidíte aj najstarší kostol na území Československa. Vyzerá to ako dosť pekný kostolík, idem tam prvýkrát, takže si to spolu pozrieme. A keď už budem pri tom kostolíku, tak by som chcel natočiť recenziu, respektíve taký môj názor na túto motorku Kawasaki Versys. Séria pekných zákrut. Nezabudni si nastaviť odolé. Krásne veterány, škodovky, parádička. Dneska je príjemný 25 stupňov, čo je ideálna teplota pre jazdu na jednostopovom vozidle. Čo je ale horšie je to, že je dosť dusno, takže sa mi všetko lepí na kožu. Keď som došiel do garáže, som zistil, že som zabudol termo, takže mám obyčajné textilné tričko. Čo je určitý diskomfort, lebo neodvádza to až tak dobré teplo, ale dá sa to, vydržíme, prežijeme, na motorke si to užijeme, dobrý vlog si natočíme. Keď dojdem pri ten kostolík a nebude tam veľa ľudí, to natočím tú recenziu a potom sa pôjdem pomotať nejakými totálne zapadnutými cestičkami toto po záhorí a určite niečo zaujímavé objavím. Popci kopčany, by som mal zabočiť doprava, spomal máš pri vysokú rýchlosť. Tu už je tabula Sveta Margita. Kostol Svätej Margity. Áno, milí diváci, presne tak sa to volá. Kostol Svätej Margity. Ja by som chcel na motorke dostať priamo k tomu kostolu, čo asi bude možné. Je tam dosť veľká skupinka ľudí, čo sa mi úplne nepáči. A neviem, či sa nemali z náhodou hentať po ceste. To je iba ako cyklotrasa. Tu je normálne aj sprievodkynia s nejakou skupinou ľudí. Takže to je nejaká luxusná pamiatka. Nečakal som, že štvrtok o jednej po obede tu budú nejakí ľudia. Vyzerá také video postavené z nejakej hliny, ale proste také vymodelované z nejakej plasteliny. Aj tie nedokonalé oblúky, tie okien. Škoda, že sú tu ľudia, to ma troška mrzí. Tak tú recenziu na motorku natočím na nejakom inom mieste. Nebudem tu behať okolo motorky. No takže ľudia už konečne odišli, ja som si spravil pár fotografií motorky. Na sobole kupone to lepšie vyzerá. A dočítal som sa, že toto najstarší zachovalý kostol v strednej Európe. Som najprv myslel, že iba v Československu. Je na čase sa spakovať, dá náspäť kufor a ísť odtiaľ to kade ľahšie. Máme sa najstarší kostolík v strednej Európe. Bolo mi cťou ťa vidieť. Ešte sa možno, že niekedy uvidíme. A ja teraz idem ďalej brázdiť cesty, ale bez navigácie. Len tak random sa tu idem voziť. Zrejme som na cyklotráse, ktorá vedie asi k tomu mostu. Ospravedlňujem sa všetkým ľuďom, ktorí pobúrim touto jazdou po cyklostezke. Mám taký pocit, že toto bude rieka Morava a na druhom brehu už je Česko. Vstup na vlastné nebezpečie. Prejdem cez neho alebo kašľam na to. Akože bude to zaujímavé, takže prejdem. Pekné, pekné, pekné. Mal som pravdu, som v Českej republike. Toto je štátna hranica. Dúfam, že ma to nebude čakať žiadna obecní, ani štátni, ani iná policie. Že sa vozím tam, kde zrejme nemám. Vidíte, pozor, štátni hranice. Tu sú nejaké kaskády. To je pala báječne. Aj by som sa vykúpal. Zas som prepol na češtinu. Rafty nástup. Takže tu sa raftuje. Neviem, ako dlho ešte pôjdem popri tejto rieke, ale benzínu mám dosť, takže možno ešte celý deň. Na nejakom najvyššom zjazde, ktorý sa bude pripájať na nejakú cestu, sa pokúsim zísť a dostať sa opäť na cestnú komunikáciu. Neplánoval som, že dnes skončím v Česku, ale som tu a musím sa dostať naspäť. Občas tu je celkom kamení. Pevne verím, že tu nejde na týchto kameňoch, nerozseknem pneumatiku. To je bolo celkom v p***, jak by povedali naši bratia Češi. Skúsim túto zísť a pôjdem ešte ďalej. A to nevypadá úplne nejak luxusne, takže ideme ešte ďalej. Ale ani táto hrádza už nevypadá moc luxusne.
Čím ďalej, tým viac je rozbitá. Fúha. Postane zastupače mi troška pomôže. Vždy, keď volím do takej časti, kde je štrk, tak sa snažím držať rady, pridať plyn a ono sa to zrovná. Tu je to zase luxusné. Ale tu už idem dole. Tu to niečo musí byť. Tvrdonice doprava. Spojka k cyklotrase. To je presne to, čo hľadám. Jaj! Typujem, že na konci tejto cesty bude nejaká tabuľa. Zákaz jazdu všetkým motorovým vozidlám. Tak, a došiel som do Českého mesta a Tvrdonice. Idem smerom doľava, to je mohlo ísť niekam do Bratislavy. Dám si takú úlohu dostať sa na Slovensko bez použitia GPSky a budem sa snažiť držať sa popri hraniciach. Dneska som skoro ešte žiadna motorkára nestretol. Nemám komu hádzať moje bandasky. A tu jeden ide. Takže kámo, tu máš benzín. Dúfam, že nemáte radar páni. Ale brzdia. Išiel som rýchlo? Nešiel, ja neviem. Dobre, idú ďalej. Lanchhod. Hasiči Lanchhod. A tu majú hasičskú zbrojnici v Lanchhodu. Bratislava doľava. Takže jedeme doľava. Maj sa Lanchhod. Tento týpek je celkom naložený. Toto neviem, či bolo vidno na kamere, ale takú šupu som dostal do plexi. Neviem čím. Ale dúfam, že to nemám pri ľube. Ja pre istotu niekde zastavím. Som na Slovensku opäť. Pre teba mám benzínovú bombovku. A pre teba tiež. A ja to niekde zastavím. Samozrejme v chládku. Skontrolujem si tú prilbu, lebo viem, že mi tam niečo vletelo. Sice je to asi mŕtve, lebo to narazilo do plexi štítu, ale vletelo mi to aj tak do prilby. Takže tam nemám náhodou nejakého mŕtvého, nežiadúceho mizáka. Dobre, v prilbe nemám nič. A idem ďalej. A tu keď odbočím doprava, tak by som sa mal dostať pod diaľnicu, kde možno bude chládok a mohol by som tam natočiť recenziu. Také celkom zaujímavé miestečko by to mohlo byť. Uvidíme, čo sa z toho vykluje. Už za pár momentov. Zaujímavé. Dobre. Ale vo tomu som sa neprišiel. To je zase Česká republika. Nine. A teraz čo poviem na diaľnicu? Do Česka alebo čo? Motám sa na hraničnom priechode. Ja nechcem ísť na diaľnicu. Ale asi budem musieť. Tak si zapnem moju bundičku. Ale aspoň sa to troška schladím a poriadne prefúknem. Zišiel som z diaľnice a ocitol som sa v Malackách. Malacky. Začínam byť celkom hladný, ale ešte predtým by som rád našiel nejaké odľahlé miesto, kde by som natočil recenzi na Versys. Čo ja viem, idem niekam, tadiaľ to. Tu pôjdem. Doprava alebo doľava mám ísť? Pôjdem rovno. Rovno. Tu musí dať prednosť. Nič nejde, ideme. Opustil som Malacky a dostal som sa do nejakej neobývanej časti, kde zrejme niečo stavajú a budujú. Mohol by som ísť takto sem. To nevyzerá zle. To je zase nejaká taká hlavná cesta. To sa mi úplne nepáči. Skúsim ísť teda to doprava. Troška naspäť, ale z druhej strany. A tu môžem ísť zase doľava. Zrejme k nejakému hotelu. Ale mohol by tam byť aj celkom kľud. Dobre, ja som si svoju recenziu už natočil. Teraz čakám na priecesti. V tomto mojom vlogu sa zatiaľ nič také zaujímavé nestalo. Akože ten kostol bol naozaj... Joj, ona vyhodila odpadok. Tieto iličnaté stromy na záhorí sú naozaj zaujímavé. Čo povedajte diváci? Či sú alebo nie sú zaujímavé, môžete napísať do komentára. Ahoj, bandoska pre teba. Aktuálne som Perneku.
Čo znamená to, že budem prechádzať cez Pezinskú babu a tie obláky nad ňou nevyzerajú úplne super lákavo a som aj také troška časovej tiesni. Sú 4 hodiny a 40 minút a okolo 6. som sa dohodol, že si budem zabrať s priateľkou, takže by som sa mal poponáhľať, ale mal by som sa ešte aj najesť, lebo už teraz som hladný a aj z hladný behať sa mi nechce ísť. Včera som bol po dlhej dobe, veľmi dlhej dobe behať, skúšali sme takú 12 minútovku, za 12 minút sme ubehli 2 km. Na konci som akože skoro vypol dušu, ale potom som sa cítil dobre. Verím tomu, že dneska to bude troška lepšie. Predo mňou je polské Passerati. Kto nevie, o čom hovorím, tak nech si nájde na YouTube pesničku Passerati, ale až keď to pozerá toto video do konca a bude troška viac v obraze. Passerati už čoskoro predbehnem, možno práve teraz. Čaute chaloši, motoši. Ahoj. Tu by som mohol zopáť bandasek s benzínom porozdávať. Aj tebe hodím benzín, kamarád. Doma si ho môžeš nadať do kosačky. Začalo pršať, takže sa musíme poďakovať nebesiam za tieto dary. O Bože, ďakujem ti za dážď, za to, že zmoknem, za to, že som hladný. Idem zohnať nejakú potravu do Senca, aj za cenu toho, že budem meškať, ale nemôžem ísť hladný behať. Prečo sú všade autá, zápchy a všetko? Bože, asi začnem jazdiť po chodníkoch. To fakt tu není žiadna nejaká bagetéria, alebo ja neviem, niečo také proste, kde sa najem. Fakt mám byť hladný, fakt. Tuto pri jazerách, pri stanici niečo predsa musí byť. Není možná, aby to nič nebolo. Ja vím s motorkou donútra. Nebudem sa nikoho pýtať a proste idem. A tu sa najem. Tu to odparkujem. 20 minutes later. Tu sa zvrtnem a idem tahať. Musím povedať, že z toho stánku som bol celkom sklamaný, ako nečakal som od toho nejaký zázrak, je to nejaký stánok pri jazere. Došiel som tam, vypýtal som si kebab, lebo som chcel niečo deje, nejaké mäso, nech sa z toho čo najviac najem. Povedal mi predávať, že kebab nemajú dneska, tak máme tam na výber nejaký vypražený sýr, langoše a takéto klasické jedlá, upalickové. Tak mu vravím, nech mi dá dva hotdogy, že tam je aspoň troška mesa, teda ak sa tak dajú nazvať párky. A tie hotdogy boli také, že keby idem na pompu, tak ušetrím čas a sú aj chutnejšie. Ale na druhú stranu kofola bola super. Helikoptéra! Hodíme helikoptére benzín! Tu máš letecký benzín! Medzi tým, ako som čakal na hotdog, som bol v frajerke, že budem asi 10-15 minút určite meškať minimálne, dokým dojem domov, lebo čakám na jedlo. Tak som si potom vypočul, že sme boli dohodnutí na 6. Ale tých 15 minútek navyše nikto nezabilo. Aspoň už nebude také teplo, keď pôjdeme behať troška neskôr. Vidíte, vo všetkom sa dajú nájsť nejaké pozitíva. No dobre, milí diváci, už sa pomaličky blížim ku koncu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak nie, tak sa to môže vládať Ivety Radičovej. Dneska som to až tak veľa nenatočil, ale niečo predsa len. A natočil som si recenziu, ktorá vyjde možno ešte tento týždeň, uvidím. Pokúsim sa čo najrychlejšie to dať von, takže ďakujem za pozornosť, vidíme sa čoskoro,